Kalendár neordinuje sa, zobrazíme zmenu položkou ordinovanie a následne neordinuje sa. Lekár nastavením dní, keď sa neordinuje, prikáže objednávaciemu systému, aby neponúkal pacientom objednávajúcim sa cez internet termíny v rámci týchto dní. Tu je rovnako ako pri ordinačných hodinách potrebné zdôrazniť, že nastavenie dní, keď sa neordinuje, sa týka len pacientov objednávajúcich sa cez internet. Lekár pri pridávaní termínov nie je nejako obmedzovaný. Ak potrebuje pacienta objednať aj na deň, keď sa neordinuje, môže tak urobiť. Ešte jedna poznámka. Objednávací systém kvôli optimalizácie práce automaticky vymazáva dni, keď sa neordinuje staršie ako 3 mesiace od aktuálneho dátumu. Vidíme to v zobrazenom roku 2023. V čase natáčania videa už vidíme len štátne sviatky v novembri a decembri. Objednávací systém pracuje s dvomi typmi dní, keď sa neordinuje. Prvým typom sú štátne sviatky, druhým typom sú dni pridané lekárom, čo môže byť napríklad plánovaná dovolenka, školenie, ale aj neplánovaná práceneschopnosť. Poďme sa postupne venovať obidvom typom. Najskôr si ukážme štátne sviatky. Objednávací systém ich automaticky doplňa na aktuálny a minimálne aj na nasledujúci rok. Doplniť si ich však môžeme pre práve zobrazený rok aj sami ikonou troch zvislých bodiek vedľa roku a položkou menu pridať štátne sviatky. To sa môže hodiť, ak sme si omylom niektorý štátny sviatok vymazali. V kalendári sú štátne sviatky vyznačené krúžkami červenej farby. Keď na označený štátny sviatok nastavíme kurzor myši, zobrazí sa jeho názov. Ak sa ako lekár rozhodneme pracovať aj počas niektorého štátneho sviatku a chceme dovoliť pacientom objednávať sa počas neho, klikneme na jeho dátum a tlačidlom odstrániť ho výjmeme z dátumov neordinuje sa. Teraz si ukážeme, ako pridať do kalendára neordinuje sa jeden celý deň. Predstavme si, že nám prišla pozvánka na seminár. V kalendári klikneme na dátum, kedy sa seminár koná, čím sa zobrazí dialogové okno pre pridanie dátumu. Prvú položku trvanie necháme nezmenenú, lebo seminár bude trvať celý deň. Do položky popis napíšeme, o čo ide, teda v našom prípade seminár. Položka dátum sa nastaví automaticky podľa dátumu, na ktorý sme klikli. Tlačidlom uložiť pridáme dátum do kalendára. Ako môžeme vidieť, dátum v kalendári pribudol. Je označený fialovou farbou a keď nám nastavíme kurzor myši, zobrazí sa popis. Ak chceme dátum z kalendára odstrániť, postupujeme rovnako ako pri štátnych sviatkoch. Klikneme na ňom a tlačidlom odstrániť ho výjmeme z dátumov neordinuje sa. Teraz si predstavme, že sme od správcu budovy dostali informáciu, že v konkrétny dátum nebude od 7.00 do 10.00 tiecť voda. Klikneme na uvedený dátum, v dialogovom okne zmeníme prvú položku na časť dňa, do popisu napíšeme nebude tiecť voda. Dátum sa nám nastavil automaticky, takže už doplníme len čas od, kde uvedieme 7.00 a pre čas do uvedieme 10.00. Tlačidlom uložiť pridáme dátum do kalendára. Teraz si môžeme všimnúť, že kružnica okolo dátumu nie je úplná, ale jej dĺžka je pomerným vyjadrením časti dňa, keď sa neordinuje, k celkovej dĺžke ordinačných hodín pre daný deň v týždni. Ak potrebujeme trvanie alebo popis zmeniť, stačí kliknúť na dátum tohto dňa a urobiť potrebné úpravy. Nakoniec si ukážeme, ako pridať do kalendára týždňovú dovolenku. Klikneme v kalendári na prvý deň dovolenky. V dialogovom okne zmeníme položku trvanie na viac dní za sebou, do položky popis uvedieme dovolenka. Dátum od by mal byť nastavený správne, takže nám stačí zmeniť dátum do na posledný deň našej dovolenky. Tlačidlom uložiť pridáme dovolenku do kalendára. Ak potrebujeme dovolenku zrušiť, stačí v kalendári kliknúť na niektorý jej deň a použiť tlačidlo odstrániť. Teraz trochu preskočme do budúcnosti a predstavme si, že náš kalendár je už plný termínov objednaných pacientov a dostali sme informáciu, že zajtra z dôvodu neplánovanej údržby v rozvodni bude výpadok elektrickej energie od 9. do 11. Objednávací systém nám elegantne pomôže informovať pacientov, ktorých sa to týka, o zrušení ich termínu. Klikneme na zajtrajší dátum, v dialogovom okne zmeníme prvú položku na časť dňa, do popisu napíšeme nebude elektrika. Doplníme čas od, kde uvedieme 9.00 a čas do uvedieme 11.00. Tlačidlom uložiť pridáme dátum do kalendára. Objednávací systém skontroluje, či sú v uvedenom intervale objednaní nejakí pacienti. Ak áno, zobrazí okno pre zrušenie termínov s informovaním pacientov.
V okne vidíme zoznam pacientov, ktorých termín je potrebné zrušiť. Pod tabuľkou si vyberieme, akým spôsobom chceme pacientov informovať o zrušení ich termínu. Vľavo je vstupné pole pre zadanie textu dôvodu zrušenia termínu, ktorý bude vložený do e-mailu pre pacienta. Tu ešte raz zdôrazňujem, že stačí uviesť len dôvod. Všetko ostatné ako dátum a čas termínu bude do e-mailu doplnené automaticky. Ak má naše objednávacie miesto povolené posielanie SMS, môžeme zaškrtnúť aj poslanie SMS. Predvyplnený text SMS obsahuje všetky informácie, stačí doplniť dôvod zrušenia termínu. Ak v termíne objednania nie je uvedená e-mailová adresa alebo mobilné číslo, objednávací systém nás na to upozorní červenými výstražnými trojuholníkmi v riadku termínu. Týchto pacientov nebude možné o zrušení termínu automaticky informovať. Tlačidlom zrušiť objednania sa termíny objednaní zrušia a zodpovedajúci pacienti budú o zrušení informovaní e-mailom a SMS-kou. Na záver si ešte uveďme, že je vhodné pridávať do kalendára Neordinuje sa termíny o neordinovaní čo najskôr, najlepšie hneď ako sa ich dozvieme. Ak už napríklad začiatkom roka máme naplánovanú letnú dovolenku, pridajme si hneď jej termín. To isté platí aj pre rôzne vopred známe akcie, ako sú školenia alebo semináre.